Čaute, vítajte na kanáli Hrad hier, ja som Dušan, no a dnes mám pre vás prvú epizódu z nášho nového videoobčasníku, ktoré sme si nazvali Užitočná vec, no a v rámci ktorého si budeme predstavovať rôzne užitočné veci spojené s hraním spoločenských hier. Začneme práve teraz, poďme na to. Našou dnešnou užitočnou vecou sú tieto geekboxy. Sú to v podstate malé plastové uzatvárateľné nádobky, podobné tým, ktoré do svojich hier zvyknú dávať vydateľstva ako Stolmeyer Games a Czech Games Edition. Geekboxy sa vyrábajú v troch prevedeniach, a to ako Regular, kde nájdete 3 misky o veľkosti 73, 73 na 30, Slim, kde nájdete 4 misky o veľkosti 73, 73 a výškou 20, a Double, kde nájdete 2 misky o veľkosti 105, 73 a výškou 30. Tieto geekboxy sa dajú využiť dvoma spôsobmi a buď to ich použijete ako erárne misky k aktuálne hranej partii a rozstriedite do nich všetky komponenty danej hry. To znamená všetky žetóny a kocky zdrojov, mince a všetky ten drobný materiál, ktorý zvykne byť rozhádzaný po stole. A vďaka týmto geekboxom si zachováte poriadok v komponentoch a tým pádom aj poriadok na stole. Druhý spôsob, ako viete tieto geekboxy využiť, je to, ako ich my používame v hrade hier. A síce, že ich využívame ako trošku drahšiu alternatívu klasickým uzatvárateľným sáčkom. Využívame ich takto hlavne v hrách, kde má hráč viacero komponentov rovnakej farby. Uľahčí sa tým jak príprava, tak aj skladanie hry. Aj keď sú klasické sáčky lacnejšia alternatíva, s geekboxami sa oveľa lepšie pracuje. Komponenty z nich viete krásne vybrať rukou a nemusíte ich vysypávať tak ako so sáčkou, kedy sa zvyknú komponenty kotúľať po stole a častokrát skončia aj pod stolom. A nehovoriac o tom, že dostať komponenty späť do nádobky je oveľa jednoduchšie, ako ich dostať späť do sáčku. Takto použité geekboxy máme v hrách, ako je napríklad Concordia alebo Encyclopedia, ale aj kopu iných hier, ktoré nekončia na Dia. Všetky tieto geekboxy nájdete na internetovom obchode Ludopolis. To bola teda naša dnešná a úplne prvá užitočná vec. Ak sa vám video páčilo, dajte nám odber, no a ja sa nás budem tešiť pri niektorom z ďalších videí kanálu Hrad hier. Majte sa pekne a hrajte hry.